stále ohovárení súdruhovia komunisti za socializmu vo vojnou zničenom Československu. Vydržiavali veľkú armádu, ktorá nielenže strážila hranice a bola pripravená chrániť vlast, ale bola kedykoľvek pripravená pomáhať pri živelných udalostiach a aj na akomkoľvek úseku hospodárstva. Zabezpečili prácu všetkým svojim občanom. Všetci Rómovia museli pracovať. Príživníci išli do väzenia. Ten, kto neplatil výživné na deti, išiel do väzenia, tam musel pracovať a peniaze išli matke a deťom. Ľudia zarábali toľko, že každý mohol vyžiť. V každom meste postavili továrne. Elektrifikovali a plynofikovali krajinu. Postavili vodné a tepelné elektrárne. Postavili nemocnice, zdravotnícke strediská a zaistili bezplatnú zdravotnú starostlivosť. Postavili obrovské množstvo cenovo dostupných bytov, ktoré ešte dnes majú takú cenu, že hypotéku na nich treba splácať celý život. Ich nájom bol veľmi lacný. Ceny energií boli veľmi lacné. Školstvo na všetkých stupňoch bolo úplne bezplatné. Postavili školy s jedálňami, telocvičňami a ihriskami. Vybudovali vodovody. V každej obci postavili kino, knižnicu, kultúrny dom, požiarnú zbrojnicu, poštu a obchod. Vybudovali pionierské domy a pionierské tábory. Starali sa o bezplatné aktivity mládeže vo voľnom čase. Postavili rekreačné zariadenia a pracujúcim poskytovali rekreácie na zotavenie zadarmo. Postavili zimné štadióny, futbalové štadióny, športové haly, plavárne a iné športové zariadenia. Vybudovali bezprašné cesty do každej dediny. Stavali diaľnice. Zelektrifikovali železničné trate. Zabezpečili lacné autobusové spojenie do každej dediny od rána do polnoci. Poskytovali zľavy na dopravu pre študentov a pracujúcich. Zabezpečili sebestačnosť vo výrobe potravín. Potraviny boli veľmi kvalitné. Potraviny boli lacné s rovnakou cenou na celom území Československa. Veci pre malé deti boli za smiešne nízke ceny. Neboli bezdomovci. Mladým rodinám poskytovali nenávratné pôžičky na kúpu zariadení a stavbu rodinných domov. Do dôchodku sa odkázalo v 60-ke, ženy s deťmi a niektoré ťažké zamestnania skôr. Vybudovali telekomunikačné systémy, rozhlasové a televízne vysielanie. Ľudia sa nebáli chodiť v noci po mestách a dedinách a cítili sa bezpečne. Malé deti sa samé voľne pohybovali po širokom okolí. Počet ľudí pribúdal, pričom sme na bicykloch nemuseli nosiť prílby a v autách sa nepoužívali sedačky. Nechránili sa osobné údaje, lebo ich nikomu nebolo treba. Ľudia boli družnejší a viac sa spolu zabávali. Osobne, nie cez mobilné telefóny. Pôdu mohol vlastniť iba občan Československa. Drogy, terorizmus boli neznámymi pojmami. O homosexuáloch nebolo nič počuť. Cenzúra čiastočne dokázala ochrániť plátna kín, obrazovky televízorov, koncertné sály od kultúrnych výplodov idiotov, debilov, úchylákov, ktorí sa museli stiahnuť do pivníc a tmavých uličiek. Ukážte mi jediný národ našej veľkosti, ktorý dokázal vyrábať a vyvíjať prúdové lietadlá, dopravné lietadlá, atomové reaktory, lokomotívy, trolejbusy, autobusy, traktory, radary, motocykle, osobné automobily, špičkové zbranie, tkárske stroje, poľnohospodárske stroje, obrovské turbíny, nákladné automobily, námorné lode, tanky, špičkové sklárske a porcelánové výrobky, podieľať sa na vesmírnom výskume a vyrábať kvalitnú oceľ a hutnické výrobky. Dnes nevyvíjame nič, sme iba montovňa automobilov. Po okupácii v roku 1968 nám Rusi nerozkradli štát, nechali nám naše banky a naše peniaze, ponechali nám naše poľnohospodárstvo a fabriky, obchodovali s nami, zabezpečili pokoj, spokojnosť a mier. A pri tom všetkom mali vyrovnaný štátny rozpočet a žiadne dlhy. Kapitalizmus má lepšiu iba jednu vec. Dokonale prepracovanú a účinnú propagandu, ktorou dokázal nakaziť našu spoločnosť a dostal osprostený dav do ulíc, kde sa štrngajúcimi kľúčmi pripravil o všetko. Stav po 30 rokoch kapitalizmu a liberalizmu. Majetok štátu rozkradnutý. Veľká časť národa nevie, ako prežiť. Bezdomovci. A dlh štátu a občanov dosahuje astronomickú výšku. V krajine, ktorú nepustošia tornáda, nesužujú zemetrasenia, nevybuchujú sopky, úrodu nežerú kobylky, netrápia ju suchá a 70 rokov nezažila vojnu. Za socializmu niekto ukradol vrece uhlia alebo cementu, ale teraz po novembri niekto ukradol celé bane a cementárne.
Západ nás skrotil ako lacnú pracovnú silu a urobil si z nás odbytište pre svoje druhotriedne výrobky. Z komunistu sa stal demokrat, z ateistu katolík, z veksláka podnikateľ, zo zlodia a podvodníka podnikateľ, z výpalníka SBS-kár. Z dušičiek sa stal Halloween, z deda mráza sa stal Santa Claus. V škole sú učitelia bez autority a po chodbách drogy. Nekvalitné potraviny, v alkohole metanol, v televízii hnoj. Aj socializmus mal svoje mínusy, lenže teraz plusov poriadne ubudlo a mínusov extrémne pribudlo a stále pribúda. Zdroj. Za všetky tieto informácie ručím tým, že som ich osobne prežil na vlastnej koži. Narodil som sa v roku 1953 a aby ste si nemysleli, že som nejaký prokomunistický idiot, tak vám hovorím, že počas socializmu mi do mojich kádrových materiálov za moje nekompromisné názory napísali, že som antisocialistický živel. No to mi nebráni v tom, aby som dokázal odlíšiť zrno od pliev a brata od nepriateľa. Jozef Marás.